Obdobie 60. až 80. rokov 20. storočia bolo charakteristické pre rozvoj vinohradníctva na území bývalého Československa. Vinohradníci prebudovávali staré vinice alebo vysádzali nové. Družstvá boli až do konca 80. rokov najvýznamnejším dodávateľom hrozna pre vinárske závody. Zlom nastal začiatkom 90. rokov. V dnešnom videu vám ukážem opustené, ešte ako tak zachovalé vinárske závody. No, zdravím vás, priatelia. Dneska sa hen tam donútra potrebujem dostať. Sú tu nejaké laboratória, nejaké kancelárie, že vraj. A nachádzam sa v opustenom vinárskom závode. Kde ešte zostalo nejaké vybavenie, že vraj. Takže jedno jediné video som videl na YouTube z tohoto miesta. Ale neviem, kade sa tam dostali dovnútra cháni. Toto je zamknuté. Toto je tiež zamknuté. Skúsim. Zamknuté. Asi zozadu to bude otvorené. Podľa všetkého táto budova naľavo boli kancelárie, len tam bola výrobná hala a kotolňa. Aj tam sa potom neskôr pozriem. A tu bol takýto výťah jeden. Neviem, či sa vám bude páčiť takýto štýl videa. Takže mám tu len jednu kameru, uzlo mám pripevnené na hrudi. Keď sa to osvedčí, viete čo, dajte mi to do komentu, či sa vám to ľúbi alebo nie. Niečo také ako keby ste tu boli so mnou, tu by ste so mnou prechádzali. Okay? Jedna väčšia hala tu je. Poklopy nie sú ukradnuté. Si predstavte. Len tam vidím na konci otvorené dvere. Hľadám sa tam dá dostať dovnútra. Nejaký rebrík, prívesný rebrík. Rebrík. Pozerajte. Pracovný stôl. Tu je ešte elektromotor, pozerajte. Toto boli nejaké okienka asi. Neviem, čo sa tam za nimi môže nachádzať, ale toto je už otvorený vchod do tých kancelárií. Pracovný plán. Delicious 60 centov, 18 korún. Rýbezlové 1 litro, euro 10. Čože? Delicious 60 centov, rýbezlové čučo.
Tu čo bolo drahšie ako normálne víno. Asi. Také isté nádrže, jak v tých vinárskych závodoch pri Nitre. A takéto podobné boli aj v Železovciach. Z obidvoch miest už mám nejaké videá, tak si pozrite aj tie. A tuto ešte nejaká, pozerajte, nejaká technika tu je, nejaké stroje. Aj tu. Čo to bol za stroj? Boh vie. Keď niekto vie, nech to napíše do komentu. Ďalšia takáto väčšia miestnosť. Aj tu sú nejaké nádrže. Slovenské vinárstvo v Truskách. Pozerajte na ten nápis. In vino veritas. Vo víne je pravda. Vidím, že tam sú tie kancelárie. Ale ja sa pozriem teraz tuto hore. Toto isté rozloženie ako v Železovciach. Toto isté. Tu sa ešte nachádzajú takéto zábavia. Pozerajte. Kamaráde, neskutočné. Nie je to až tak rozbité, jak som si to predstavoval. Ďalšie dobré miesto sa mi podarilo nájsť. Zostali, pozerajte, takéto zabudované skrine. Čo je toto za miestnosť? Kotolňa asi. Sociálne zariadenie. Plechová skriňa. Sociálne zariadenie. Sociálne miestnosti muži. Aspoň to je na dverách. Pozrieme sa. Takéto drevené skrine tu mali. Človek by aj inde čakal. Prácu pre všetkých. Budúcnosť patrí socializmu. Ale to je už pekne staré potom. Kamaráde. $1995. Ináč podnik, tak som sa dopočul od roku 2013. Asi chátra. A to nejaké návody iba. Lamborghini. Nič. Toto sú len nejaké
oficiálne dokumenty alebo návody. Nový čas 95. Profesora uchvatila krvavá grúvka. Asi Zolinda. To mohla byť asi jedálne. Asi. Áno, tu je napis na dverách. Kuchyňa. Fotky tu zostali. Asi pracovníkov. Výdajka. Sorry chalani, ale musím cenzurovať nejak niektoré veci, lebo nechcem, aby sa sem všetci nahrnuli. Niektoré miesta proste musia byť utajené, lebo tak ako v Lužiankách aj v Železovcach nechcem, aby aj toto miesto takto dopadlo. Šampanské. Pozerajte. Spomienky pracujúcich. Nikto to nechce. Prečo to tu zostalo? Slovenské vinárstvo je teda vo vážnych problémoch. Katalóg 97. Staré počítadlo 98. Podací denník. ...93. rok. A toto je staré PC, pozerajte. Na disketovú mechaniku ešte. Tu bol nejaký dajší hlavný vchod. A toto bola asi niekedy napojená signalizácia alarmu, vlastne alarm. Ale ako vidíte, je to nefunkčné. Jedna izba s dvoma postelami na prespanie asi. Alebo pre strážníka, že by. Všade na bráne je nápis objekt strážený služobným psom. No pes už tu, kamaráde, poriadne dlho nebol. Je tu obrovský zámok s reťazom. A tu sú ďalšie nejaké rozhľadače. Televízor. A všetky kľúče od celého objektu. Ja to jebem.
či vidno, že to objekt strážený služobným psom, vstup zakázaný. A tu by malo byť niekde aj laboratórium. Toto je nejaká, čo to je? Pozerajte, do prdele. Zasadačka. Zasadačka. Ešte s razítkom. National Geographic noviny. Priestor strážený kamerovým systémom. Pekne dlho nebol. Nechce sa mi otvárať všetky skrine, lebo aj tak sú tam len nejaké bezvýznamné dokumenty. Ďalšia kancelária. Strivovica. Monitor. Čo je? Ťažké to je, jak svinia, čo to je? Asi záložný zdroj na PC, podľa mňa. Môže byť. Skriňa. Čo to je? Vrecká na ľadovej kocky. Kancelárske potreby tu asi boli. Tu je chladnička, ale chladničku nebudem otvárať. A toto čo je? No, zasadačka. Si predstavte. Kamaráde, jaká luxusná. S barovým pultom. Popolník pre fajčiarov. Kuchyňa. Nádhera. A tie lampy. Vidíte tie lampy tam čo vysia? To je nádhera. Toto tu zostalo. Kamaráde. No tento rok samé dobré miesta sa mi podarilo nájsť. No a celkom takto na kraji. Je tu aj trošku smrad. Tu bolo to laboratórium. Telefóny. Nezobral som si rukavice, tak sa nebudem radšej ničoho dotýkať, ale prečo sa nachádza laboratórium vo vinárskych závodoch? To mi povedzte. Asi to víno aj nebolo potom hrozné, ale takýchto všelijakých zložiek. Ešte jednu vec vám chcem povedať, chalani. Všetci, čo sledujete moje videá ohľadne môjho posledného videa, kde som spravil rozhovor s tým bezdomovcom, ktorý býva v ruských kasárniach. Takže slúbil som vám titulky, ale tie titulky tam sú. Tie titulky si musíte zapnúť na YouTube zvlášť. No, asi z dnešného urbexovania toľko to stačilo. Čo som chcel, som vám ukázal. A najhlavnejšie,
Keď sa vám páčilo moje video, dajte mi tam odber, like, koment a pozrite si aj tieto videá, ktoré uvidíte na konci. Ahojte.